Ahojte, vítam všetkých priaznivcov OKR Moto, no aj týchto nádherných elektrických Starkov. Máme tu pre vás prvýkrát na Slovensku 2026 Starvark v nádhernej bielej farbe. No a je to špeciál, ktorý má 80 koní. A pozrime sa na doplnky konkrétne. Trošku ma vidíte v tieni, nebude to také profesionálne video, ale pokúsim sa vám ten motocykel trošku čo najlepšie nasnímať. Vidíte, má radiálne predné brzdy, obrovský 320 mm predný kotúč. Vzadu je hliníková rozeta. No a máme tu také trošku pneumatiky, povedal by som, na vodu, ktoré možno, že budú dobre na asfalte alebo na trati. Uvidíme, ako sa budú správať, budeme ich testovať, budeme ich skúšať. Tu máme konkrétne 80 koňový motor. To je to maličké čudo tuto nad ozubeným kolečkom. Nad tým motorom vidíte inverter aj nabíjanie, kde sa ten motocykel nabíja. Tieto 2026 už majú hliníkovú zátku. Doteraz bola modelov 2025 taká gumová, tie zákazníci, keď ho poriadne nezacvakli, strácali. A vidíte, že toto je už motor novej generácie, ktorý má elektroniku ukrytú v hliníkovej hlave. No a tu vidíte nový akumulátor 7,2, ktorý podľa všetkého by mal pri plnom nabití vydržať až 120 km jazdy na normálnych cestách. No a na tento model sme objednali príplatkové protišmykové alebo protišmykový poťah, ktorý, ja si myslím, podrží toho jazdca pri prudkej akcelerácii a výjazde zo zákruty. No a pozrime sa na to ovládanie. Vidíte, tu je telefón, čo je v podstate počítač alebo mozog tohto motocykla. Supermoto modely majú trošku iné uchytenie. Vidíte, pekne, veľmi krásne sa pohrali. Tými okuliármi vyzerajú fajn. Samozrejme, supermota sú nižšie ako enduro alebo motocrossové modely, čiže sú vhodnejšie aj pre jazdcov alebo pretekárov menšej postavy. Predné svetlo asi poznáte z modelov enduro alebo EX. Svieti, ja si myslím, úplne super, až povedal by som, že až strašne, čiže môžete jazdiť aj úplne v noci. No a vidíte prednú radiálnu brzdu, ktorá na správne supermoto patrí. No a ako tak sledujem cestu elektrického Starku, tak mi to silne pripomína KTM, kde začali s motocrossom, potom prešli na enduro, vytvorili samotnú triedu supermoto. No a máme tu asi po KTM alebo spolu s KTM najprepracovanejšie supermoto na trhu, s ktorým z cesty môžete prejsť na pretekárske dráhy. No a obrovská výhoda tohto motocykla je, že máte homologizáciu, môžete s ním jazdiť legálne po ceste s vodičákom A1, A2, A. Dokonca podľa niektorých, ale to sú radšej preverte na polícii alebo u svojho známeho, čo má kontakty na políciu, dokonca povedal by som, že možno, že aj s vodičákom B. Takže, keby ste boli na niečo zvedaví, píšte, volajte do OKR Moto, sme tu pre vás už viac ako 23 rokov. No a tak, ako hovoríme, my takéto nádherné supermoto motocykle máme, čiže viazne to už len na vás. Tak, ešte do OKR Moto, kým ešte tieto nádherné špeciály sú. Ahojte, čaute.